Čaute, vítajte pri novom videu na Motocykel.sk. Ja tu stojím dnes s Ďurím. Čau. Ahojte. A toto je taká krátka pozvánka pre vás, aby ste nepremeškali túto jedinečnú príležitosť prísť si zajazdiť na nových Kawasaki v rámci Good Times Tour. Tak. Čiže povedz nám tak bližšie, že čo si môžu zákazníci vyskúšať, ako to prebieha. Takže je to štandardný akoby testovací týždeň, ktorý poznáte úplne od snáď každej značky. My sme nasadili na naše Good Times Tour aj existujúce modely, aj niektoré nové modely, je ich konkrétne 12. Pre tých, ktorí bažia po novinkách, tak ide o Ninja ZX4 RR. Dobrá motorka, otestoval som. Vynikajúca motorka, áno. Ty áno, my ešte nie. Takže potom je to Eliminator 500 a Ninja ZX6R. Z tých predchádzajúcich modelov, na čo sa môžu zákazníci tešiť? Predchádzajúce modely už známe, napríklad H2 Z, H2 Ninja. Máme tu veľký verzíz, malý verzíz, môžu si vyskúšať zákazníci Z900 aj Z900 RS. A musel by som sa pozrieť do stránky modelovej 12, takže si pomôžte hákom. Je to hodne veľa, ale snáď som spomenul všetko. Verzíze máme, Ninja máme a zabudol som Ninja 1000SX. Výborný turistický stroj na také rýchle presuny. Dobre, a čo to znamená, keď sem príde? Môžem si len tak prísť a sadnúť na hociakú motorku, alebo čo musím doniesť, niekde sa zaregistrovať? Ako to prebieha? Na samotné registrácie máme urobenú stránku www.testujmoto.sk. Všetky tie informácie sú tam uvedené, ale v skratke spravíte si rezerváciu na konkrétnu motorku na konkrétnu hodinu. Prvých 15 minút z tej danej hodiny berte na vybavenie nejakých formalít. Potrebujete mať so sebou vodičák, občiansky a samozrejme výstroj. Zvyšných 45 minút máte testovaciu jazdu solo. Bez prievodu, takže žiadna skupina. Zoberete si motorku, vrátite sa v predpísanú hodinu. Jasné. Ste šťastnými tiež. Tak to sa často nestáva, že tá jazda je úplne solo, takže za 45 minút sa dá spraviť aj nejaký celkom slušný okruh tuto v okolí. Ja by som prišiel, myslím, že 2-krát domov a späť. Dobre, super. Tak nezabudnite, akcia prebieha od dnes, čiže 10. apríla. Dnes štvrtok, piatok, sobota. V nedeľu máme voľno a ešte v pondelok sa dajú vyskúšať motorky, budú tu. Dobre. Tak, jak som pozeral počasie, tak predpoveď vyzerá na víkend určite dobre. Dnes v dobe natáčania dnes prišiel iba jeden odvážlivec, ale naozaj je to rizikové v tom vetre, takže... Hej. Dobre, tak ak ste sa ešte nezaregistrovali, pozrite web a budeme sa na vás tešiť. Vyskúšajte všetky novinky. A ešte sa opýtam, môžeš vyskúšať iba jednu motorku, alebo sa zaregistruješ viackrát a môžeš aj viacej motoriek, keď stihneš? Voľne na registráciu na stránke sú urobené motorky 2, ale je ešte možnosť dohodnúť sa s kolegami. Myslím, že je tam doplatok 25 € za každú ďalšiu motorku. Ale samozrejme nepredpokladáme, že niekto si príde vyskúšať motorku, ktorú chce kúpiť a bude brať motorky od Eliminátora 500 cez ZH2, malého verzísa, veľkého verzísa. Nijako to ani nesúvisí, takže myslím, že tie dve motorky za to bezplatné vyskúšanie sú dostatok. Určite. Takže ešte raz, príďte, otestujte, budeme sa tešiť. Tešíme sa.